Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level dozorcovia v zoo. Chráni bednú s Yetim pred ogrými zaškodníkmi. What the hell is that? Holy crap! It's a Yeti! And he's throwing snowballs at me! Ciele. Ogrovia musia zomrieť, pohľadaj 4 vojakov, chráň bedňu. Nenechaj ogrov rozbiť debňu. Táto časť je zmetočná. V tomto leveli vôbec nebudeme používať príkaz na obranu defend. Tu máme pole, prázdne pole. A do toho pola uložíme 4 objekty. Pozičné objekty. Tento prvý objekt zodpovedá tomuto x-ku, tento druhý pozičný objekt tomuto, to je tento bod a nakoniec tu máme tento bod. Máme vyzbierať mince v hodnote 80. Takže pokiaľ hrdinové zlato bude menšie ako 80, tak si hrdina nájde najbližší predmet. Minci tu vidím dosť, takže nebudeme zisťovať, či tá minca existuje, hneď si ju zoberieme. Povoláme 4 vojakov. I sa bude meniť od 0 až po 3. 0, 1, 2, 3. Tak funguje tá funkcia range. Vždy to posledné číslo tam nie je. A sú tam čísla v našom prípade od 0 až po 3. 0, 1, 2, 3. Takže povoláme 4 vojakov. Potom v cykle Valtru si nájdeme všetkých priateľov. Opäť tu máme to for range. Tento raz to je vlastne iný zápis tej štvorky. Máme 4 vojakov. Takže pre je od 0 po 4, čiže je bude nadobrať hodnoty 0, 1, 2, 3. No a si priradíme ten 0. bod do premennej bod 0. priateľa do premennej priateľ, pretože polia sú indexované od 0. Tu si ten priateľ, ktorého nájdeme tu, nájde najbližšieho nepriateľa. Ak bude v horách nepriateľ, jeho tým bude ogrovia a naša vzdialenosť alebo vzdialenosť toho priateľa k nemu bude menšia ako 5, tak vydáme príkaz na útok. Priateľ, zaútoč na nepriateľa. Inak vydáme príkaz na presun. Presunie move a cieľ bude ten bod. Takže najskôr povoláme 4 vojakov, ktorí obsadia svoje obranné body okolo Yetiho, tu je schovaný Yeti. A ak sa priblíži nepriateľ na vzdialenosť menšiu ako 5 metrov, tak na neho zaútočia. Každému priateľovi odpovedá príslušný obranný bod. Priateľovi s indexom 0 zodpovedá obranný bod s indexom 0. Priateľovi s indexom 1 zodpovedá obranný bod 1 a tak ďalej. Žiadny Yeti nebol zranený pri tvorbe tejto úrovne.